Noc múzeí, hrnčiarske dni spojené s výpalom keramiky a slávnostné otvorenie letnej turistickej sezóny v expozícii ľudovej architektúry v Bardejovských kúpeľoch. To všetko pripravilo Šarišské múzeum v spolupráci s Prešovským samosprávnym krajom pre svojich návštevníkov. My si pripomíname tohto roku 120. výročie, tak to gro programu bude sústredené aj s pripomienkou na tú veľkú udalosť. Každé to výročie je dôvodom zastaviť sa a upozorniť na tie dôležité míľniky v živote toho múzea. Možno si spomenúť aj na ľudí, ktorí pôsobili, pripomenúť si to, čo múzeum muselo prejsť, aby dnes mohlo ponúkať svoje zbierkové predmety a svoje aktivity. V expozícii ľudovej architektúry so svojím hudobným programom vystúpili žiaci zo Zborova i folklórny súbor Čerhovčan. Prítomných ľudí tiež zaujalo vypaľovanie historických predmetov v hrnčiarskej peci i rôzne hrnčiarske práce. Naložili sme pec keramikou a 8 hodín až 10 hodín sme tú keramiku vypaľovali. Cez noc nám pec pekne vychladla, dnes je pomaly 16 hodín popoludní a ideme vypálenú keramiku z pece vyťahnuť. Je to posledná lokalita na Slovensku, kde sa zachovala tradícia hrnčiarov, stále aktívnych. Ľudí, ktorí majú kontakt s tým ešte starými majstrami tradičného razenia, ktorí vychádzali z cechového prostredia, mestského cechového prostredia, starých niekoľko generácií, pána Frankoviča. Tu máme výrobok od pána Chovanca, takáto misa zdobená typickým Frankovičovým vzorom, ktorý je typický pre tu nás Bardejovský región, keďže tu bolo 11 generácií hrnčiarov za sebou. A posledný pán Jan Frankovič mladší vlastne mal takýto typický vzor vtáčika. Momentálne vytáčam hlinenú nádobku na klasickom hrnčiarskom kruhu na nožný pohon. Čiže momentálne práve teraz centrujem hlinu, z ktorej vlastne vznikne táto nádobka. Vidím to prvýkrát túto pec, ešte som to nevidela, ako sa to robí a mali by to vidieť všetci, že tí naši rodičia veľa dokázali, starí rodičia veľa dokázali rukami si pre seba vyrobiť a nepotrebovali obchodné domy ani nič a vedeli žiť. Výrobky sami o sebe sa mi páčia, sú trošku iné, my nepochádzame z tohoto kraja, ale každá ručná práca, každá tá keramika má svoje čaro a klobúk dole pred tými ľuďmi, ktorí to robia. Práve 120. výročie Šarišského múzea v Bardejove sa tento rok bude niesť pod vedením nového riaditeľa Petra Harčára v kontinuite toho, čo bolo v minulosti rozbehnuté. Múzeum má 7 expozícií, množstvo objektov. Jeho výhodou je, že je na viacerých miestach, že nie sme sústredení iba do jedného objektu, ale jednak v samotnom Bardejove a v rámci samotného Bardejova na viacerých miestach a potom Bardejovské kúpele s množstvom turistov, množstvom kúpeľných hostí, kde je neustále meniaca sa klientela. Kto si Boh obecal, táto cene minie. Výzvou bude tiež spolupráca s inými inštitúciami i naštartovanie mnohých projektov vrátane obnovenia viacerých kultúrnych pamiatok.